Funkčná, štýlová a neprehľadnutelná. Toto je kuchyň, ktorá spája domov. Elegantná magnólia v kombinácii s teplým drevodekorom dub koniak vytvárajú nadčasový a útulný priestor. Jemné zlaté doplnky doplňujú do interiéru luxus a doplňujú harmonický celok. Americká chladnička a americký dres dodávajú kuchyni profesionálny dojem. Dizajnový bar plynulo prepája kuchynskú linku s obývacím priestorom, ideálne na raňajkovanie alebo večerné stretnutie s priateľmi. Pre moju klientku som vytvorila interiér, ktorý je útulný, nadčasový a hlavne na mieru. Pokiaľ chcete aj vy takýto interiér, navštívte nás na Sikoravom, Praha 9. Sikora. Kuchyně nejvyšší kvality.